pri tomto tréningu budeme potrebovať miniband a vaše krásne telo. Pustíme sa na to. Určite zabudnite sa rozcvičiť poriadne podľa našich videí, warm-upov a dynamických stretchingov pre tréningu, aby ste sa nezranili, aby ste pripravili svoje telo na záťaž. Čiže pojeme 30-sekundové bloky, po každej sérii budeme mať pauzičku na napitie, na osušenie a tieto série pojeme 3. Čiže začneme, budeme potrebovať na podložku a rovnú zem, nič nevám netreba. Ja vám budem hovoriť čas, čiže gumičko, miniband, záťaž je na vás, ako ste zdatní. Nadlečieme na špičky, pláhneme si pekne na zem, spodný krvát je stále pritlačený k podložke, pôjdeme len vystierať jednu nohu, dobre, druhá noha je stále pevná, bez pohybu. Čiže ideme 30 sekúnd, pomeň, cez nádych, vystrieš, cez nádych ideš späť. Nikde sa nepodávame. Ak vám bude málo 3 série, budeme si môcť dať 4. Ešte 10 sekúnd vydrž. Výborné. Gumičku si navlečieme trošičku vyššie, cez členky. Zase nohy môžete držať tuto, vyššie. Alebo najvyššie podľa úrovne, ak máte. Nájdeme 30 sekúnd. Pomaličkými pohybmi. Nevládzeš, ideš trošku vyššie. Ak vládzeš, ideš zase nižšie. Výborné, uvoľneš trošku nohy z stehna, pôjdeme do večka, gumičku roztiahneme a 30 sekúnd ideme rukami po gumičke. Cez výdych ideš hore, cez nádych ideš späť. Výborné, gumičku si môžeme do dole. Nechajte si niekde pri sebe, ešte budeme potrebovať. Pôjdeme do bočného plenku. S tým, že ideš dotyk pánu zeme a vytiahneš sa hore. Hop, hop, máme 30 sekúnd. Cez výdych ideš hore, cez nádych späť. Výborné, druhá strana. To isté. 30 sekúnd, hop. Thank you.
ideme do polohy kľuku. Snažíme sa dotknúť ramena bez pohybu pánvy alebo tela. Pripravíme sa zase 30 sekúnd. Pripravte sa na pole.
Výbor, druhý set za nami. Vydýchajte, 30 sekúnd pauzička, napijeme sa. A ideme do finále. Do toho vládzete. Viac ako ja. Čiže začíname zase s minibandom. Dáme si C špičky. Tlačkáme si, pripravíme sa. A poďme na to. Výborné, to je tréning, ktorý na vrchu je za nami, ktorý si to užili.
Nezabudnite sa vystrečovať po tréningu a čaute, vidíme sa na ďalšom workoute.